Luton Hard Lux Silver je extra tvrdý ortopedický madrac pre maximálnu oporu chrbtice. Madrac je extra tvrdý a nosnosť má až do 170 kg, čo znamená odolnosť voči preležaniu a dlhodobú stabilitu. Ideálne pre náročných aj ľudí s bolestiami chrbta. Madrac je vhodný pre tínedžerov, dospelých aj seniorov a ľudí s vyššou hmotnosťou. Vďaka priedušnému jadru a Silver Life poťahu s jónmi striebra máte hygienický a svieži spánok každú noc a baktérie či roztoče budú minulosťou. Vybrať si môžete výšku 20 alebo 26 cm. Madrac má snímateľný a prateľný poťah a obojstranné využitie. Otvorená bunková štruktúra zabezpečí lepšiu priedušnosť a hygienické prostredie. K našim madracom taktiež dostanete aj darček v hodnote 44 eur, konkrétne ide o podložku pod madrac a taktiež o chránič na madrac, ktorý predĺží životnosť madraca, bráni prepoteniu madraca tento chránič a taktiež sa ľahko prie. Madrac vám pošleme kuriérom do 3 pracovných dní, príde takto zrolovaný v rolke, stačí ho jednoducho vybaliť a počkať 24 hodín, kým sa nadýchne a naberie svoj správny tvar.